Dobrý deň, nachádzame sa v Kálne nad Hronom, v stredisku Donau Farm, alebo na poliach Donau Farm Kálna. Donau Farm Kálna hospodári na Slovensku na vyše 30 000 hektárov pôdy. Donau Farm Group pracuje okolo 200 zamestnancov a tu, kde sa nachádzame v Kálne nad Hronom, máme 104 zamestnancov a obhospodárujeme okolo 15 000 hektárov. Volám sa Erik Ivanič, pracujem Donau Farm Kálna nad Hronom na pozícii agronóma od roku 2018, čiže 8 rokov. Tak sme sa zamerali alebo sme sa dobučili pulznej aplikácii Agrifaku, čo nás zaujalo s tým, že pri tej pulznej aplikácii dokážeme kompenzovať ten postrek v zákrutách okolo stĺpov, čo sa nám videlo ako rozumná investícia, plus sa to dá nakombinovať so systémom spot spraying, to znamená ten kamerový systém, a tieto dve varianty nám vyšli z toho, že sme si zaobstarali Agrifak. V cielenej aplikácii herbicídov vidíme budúcnosť, pretože je to jediná cesta, ako reálne v praxi využiť postrekovač, ktorý tak či tak je na parcele, nám týmto systémom dokáže postriekať parcelu, ušetriť chémiu, znížiť stres plodín. Čiže systém vyzerá možno komplikovane, ale je jednoduchý pre obsluhu, pretože sa ovláda pomocou tabletu, kde si šofér navolí spektrum burín, aké ideme riešiť, v akej plodine ideme riešiť. Čiže systém je fakt intuitívny a myslím si, že si s tým dokáže každý jeden skúsený šofér poradiť. Agrifac Spot Spraying je precízna, efektívna aplikácia chémie trvalo udržateľným smerom.